Pred 11 rokmi bola na Slovensku najvyššia nezamestnanosť, a to na úrovni 15%. Dnes je situácia iná. Miera evidovanej nezamestnanosti v okrese Bánovce, po novom teda ukazovateľ PDU, čo je podiel disponibilných uchádzačov na celkovom počte uchádzačov v produktívnom veku, predstavuje za mesiac február 2024 2,34%. Čo môžeme povedať, že aj v rámci celoslovenského meritka, aj v rámci Trenčianskeho kraja patrí okres Bánovce medzi okresy s nízkou mierou nezamestnanosti. Tým, čo stále hľadajú uplatnenie sa na trhu práce, usporadúva mesto podujatie zacielené na zamestnanosť. Ja teda som veľmi rád, že sa už druhý ročník darí zorganizovať v Bánovciach brzú práce. Cieľom mesta a teda aj môjim je, aby teda občania si našli prácu, aby si našli uplatnenie. Je to určite jedna z tých dvoch základných životných potrieb. Jedno je bývanie, druhé je práca a o toto sa tu v meste snažíme. Byty tiež teraz nejaké dostavujeme a budeme ďalej v tom pokračovať. Ale tá práca, na to sme sa tu dnes stretli. Veľmi sa tomu teším, že aj zamestnávateľia, ktorí sú najväčší v Bánovciach, prijali toto pozvanie, sú tu dnes v zastúpení a ponúkajú ľuďom nájsť si to uplatnenie a verím teda, že aj týmto spôsobom pomôžeme občanom, aby teda mali zabezpečené to, čo každý z nás potrebuje. Aktivitu mesta zamestnávateľia ocenili. Vítujem túto akciu, že sa vôbec takéto niečo robí, že mesto takéto niečo zorganizovalo, lebo skutočne tých zamestnancov tých firmy potrebujú skúsených zamestnancov, ktorí aj niečo vedia. A tunak si máme možnosť v podstate odkomunikovať s rôznymi tými uchádzačmi, čo vedia, aké majú vzdelanie, čo my môžeme ponúknuť pre nich. A v podstate vieme sa aj dohodnúť na stretnutí a tým pádom takto si tú pracovnú silu získať. Máme veľmi stabilnú výrobu, nakoľko sme výrobcovia lisovacích kontajnerov na spracovanie odpadu. Odpad, to je v podstate, toho bude stále viac a viac a spracovať sa bude musieť. To znamená, že tá stabilita zamestnania tu je veľmi vysoká, dokonca teraz ideme navyšovať výrobu. Uchádzači mali možnosť pýtať sa priamo na podmienky pracovných ponúk. Oni boli len zvedaví na to, akú prácu ponúkame vlastne, aká je to práca, čo sa vyrába a vlastne zmennosť, ten čas práce, tak to ich zaujímalo. My vieme ponúknuť naše výrobky za zvýhodnené ceny, vlastne prispívame našim zamestnancom na DDS, na tretí pilier, takisto máme zavedený systém jubilejných odmien, čiže po odpracovaných rokoch má každý nárok na jubilejnú odmenu. Podmienky na vzdelanie uchádzačov my nejaké špecifické nemáme, pretože potravinárov už v dnešnej dobe nie je. U nás má každý možnosť sa zaučiť vlastne. Nie je to ani o vzdelaní, je o tom, či človek je šikovný a či chce pracovať. A už pokiaľ šikovný je, tak má možnosť sa zaučiť aj na také kvalifikovanejšie obsluhy strojov a teda potom aj následne platovo rásť. Firma v Bánovciach nad Bebravou pôsobí 27 rokov, ale celkovo firma Gábor vlastne oslavila už storočnicu, takže je to firma, ktorá má vlastne svoj cvenk. Chcela by som sa poďakovať mestu Bánovce nad Bebravou, že zorganizovala takúto skvelú akciu. Chcela by som sa poďakovať za to, že tu bolo veľa uchádzačov. Konkrétne vlastne my máme záujem o šičky a operátorov a skutočne táto akcia má zmysel, pretože prišli sem uchádzači, ktorí mali záujem o prácu. Aké boli také hlavné otázky? Čo ich najviac zaujímalo? Záujemci sa pýtali hlavne, teda chceli pracovať na jednu zmenu, čo samozrejme vo firme vieme umožniť. Hlavne potrebujeme pozície šička s vrškou, kde teda tým záujemkyniam, pretože je to väčšinou teda pre ženy, vieme poskytnúť túto pracovnú operáciu alebo možnosť zamestnať sa u nás vo firme. Zaujímali ich aj nejaké také technikálie alebo skôr nejaké benefity? V podstate áno, pýtajú sa aj na benefity, ale väčšinou je to teda hlavne tá jedna zmena. Opýtať ste sa mohli aj na študijné možnosti. My vlastne ponúkame bakalárske a magisterské štúdium na našej vysokej škole. Ponúkame vlastne štúdium metodou online, čiže si to veľmi pochvaľujú študenti, nakoľko sme jedna z malých škôl na Slovensku, ktorá túto formu stále využíva aj po covide. Čiže dajú sa sklbiť vlastne aj zamestnanie, aj vysokoškolské štúdium, nakoľko my študujeme, teda vyučujeme piatky a soboty. Piatky to býva po obede, soboty to býva do obeda, čiže dá sa to tak flexibilne sklbiť.
aj s týmto zamestnaním. Na čo sa pýtajú? No pýtajú sa asi hlavne na to, že koľko to u nás trvá, pretože vždycky, keď sa napríklad robí takto, že kvázi diaľkovo, u nás je to denná kombinovaná štúdium, tak vlastne to trvá bakalár 4 roky, ale u nás trvá štandardne 3 roky a magister 2 roky. Pýtajú sa potom dosť aj na to, že či teda keď sme online, aj skúšky bývajú online. Áno, u nás bývajú aj skúšky online, všetko to sa vyučuje cez študentský portál, takže dá sa to robiť napríklad aj z domu. Keď ste napríklad na dovolenke, máte skúškové obdobie, nedá sa vám prísť, tak spravíte si to online. Všetko to funguje takto. Ďalšou možnosťou sú rekvalifikácie. Samozrejme, tie rekvalifikácie sa robia a aktuálne nám beží národný projekt zručnosti pre trh práce, v rámci ktorého môžu buď uchádzači o zamestnanie, čo sú teda ľudia, ktorí sú nezamestnaní a aktuálne hľadajú prácu, alebo záujemci o zamestnanie. To je teda kategória ľudí, ktorí buď aktuálne pracujú a chcú zmeniť pracovnú pozíciu, alebo sú jednoducho mamičky na materskej napríklad a chcú, perspektívne sa pripravujú na nejaké pracovné pozície, takže majú možnosť vyvzdelávať sa v rámci tohto národného projektu zručnosti pre trh práce.